Uplynulý víkend odštartoval nový seriál Majstrovstiev Slovenska v halovom kartingu. Bol načasovaný tesne pred štartom tohtoročnej motoristickej sezóny pod holým nebom. Slovenský seriál si ešte pred štartom pripísal na svoj vrub jedno prvenstvo. Halové majstrovstvá republiky pretekov motokár by ste totiž márne hľadali u niektorého z našich najbližších susedov. Ich historicky prvé kolo privítala bratislavská Card One Arena, pričom súťažiacich svojou prítomnosťou poctil nielen prezident Slovenskej asociácie motoristického športu Peter Roth, ale aj minister školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky Dušan Čaplovič, pod ktorého záštitou spomínaný seriál štartuje. Považujem túto aktivitu za veľmi prospešnú, a konkrétne súťaž v halových motokárach. Naozaj, ako ste povedali, je to jedinelé. Ako sa na správne majstrovstvá patrí, aj tu sa na trati bojovalo o každý centimeter a každý chcel byť najrýchlejší. Toto sa nakoniec v triede senior podarilo Tomášovi Bizubovi, ktorý dojazdil pred Alim Garahanim a tretím Viktorom Mackom. Ja dúfam, že to takto pôjde ďalej, ale dobre som sa vyspal na dneska. Podľa mňa určite je to týmto. Spomedzi súťažiacich v triede junior Max bol zase najrýchlejší Martin Hroba pred Robertom Šticom a Renátou Zajcevovou. Druhé kolo seriálu halových majstrovstiev Slovenska odštartuje začiatkom mesiaca máj.